keďže sme chceli nejakým spôsobom tú obec zveľaďovať, prišla vhod práca pre našich zdravotne znevýhodnených prostredníctvom podniku sociálnej ekonomiky. To je náš registrovaný sociálny podnik. Konávame verejné práce pre našu obec. Som strašne rád, že som zamestnaný cez sociálny podnik. Mne treba určité veci povysvetľovať viacej individuálnejším prístupom. Práce, ktoré nám vykonávajú zdravotne znevýhodnení v našej obci, zdravý človek robiť nechce. A tým sme pomohli aj im. Mám za sebou aj nejaké resocializačné zariadenia. Ako tu pracujem, tak sa držím, nepijem a abstinujem. Ja som vlastne bol dlhší čas doma, nezamestnaný, ale mal som aj nejaké zdravotné problémy. Tá finančná situácia sa zlepšila, mám aj nejaký príjem, mám byt, robím kuriča, že kúrim v škôlke, že tam aj bývam. Tak až v sociálnom podniku mi vybavili papier invalidný dôchodok. Prišla táto ponuka, táto šanca a ďakujem za ňu. Ako tu pracujem, tak sa držím, nepijem a abstinujem a som spokojný.